Ďakujem veľmi pekne. Na úvod mi dovolte sa ospravedlniť, že nie som ustrojený tak, ako by si to patrila alebo si zaslúžila táto milá udalosť, ale som nepočítal s tým, že dnes budem mať aj takúto milú šancu vás stretnúť, ale len pred malou chvíľkou mi povedali, že ste tu. Musíte ma ospravedlniť, ale stále hovorím, že premiérom som ešte len niekoľko hodín, ale o to srdečnejšie som prišiel, pretože viete, že aj na predchádzajúcej pozícii som bol človek, ktorý mal na starosti koordináciu čerpania eurofondov. Urobili sme veľké množstvo práce na zjednodušení, na zvýšenie transparentnosti. A veľmi ma teší, že ako mladí ľudia, hlavne chcem poďakovať aj vašim pedagógom, že vám umožnili sa zapojiť do tejto súťaže, pretože je veľmi dôležité, aby sme prezentovali po Slovensku, aké obrovské benefity máme z toho, že sme členskou krajinou Európskej únie a že nesmieme zabudnúť, koľko veľmi veľa peňazí už na Slovensko prišlo vďaka tomu, že vyspelejšie krajiny sa rozhodli pomôcť tým menej rozvinutým a že obrovské zmeny nastali v našich centrách obcí a miest, že sme vybudovali obrovské množstvo diaľnic, rýchlostných komunikácií, obnovujeme vlaky, železnice, kanalizácie, protipovodňové opatrenia. Toto všetko sú veci, ktoré sa nám zdajú byť akosi automatické, ale treba pripomínať, že sú to z veľkej časti veci financované zo štrukturálnych fondov. Neviem, či tie projekty, ktoré študenti robili, aj reálne budú financované, alebo to boli len vzorové projekty? Boli to vzorové projekty, ale my sme ich nabádali, aby aj si zisťovali možnosti možno v meste, priamo v tom regióne, aby mohli ten projekt realizovať. Tak to je fajn, dúfam, že možno, že u vás v meste alebo v obci to aj zužitkuje niekto, vašu prácu. A veľmi sa teším, že okrem cien, ktoré získate osobne, ak som dobre informovaný, tak ste mohli niečo vyhrať aj pre vaše školy. A to je fajn, lebo ja som vždy hovoril, že aj keď som bol chvíľku minister školstva, že študent, ktorý pre školu niečo vyhrá, by mal vždy doniesť nielen sebe cenu, ale aj tým pedagógom, lebo to motivuje potom tú školu, aby podporovala aktivity študentov aj mimo bežného štúdia, aby pedagógovia vedeli, že sa oplatí aj po vyučovaní venovať svojim študentom čas, lebo toto je vždy mimo a navyše. Za to vám ďakujem, milí pedagógovia, a som rád, že teda sa to aj tu na úrade vlády naplňa. A dúfam, že si zachováme tieto dobré zvyky, že keď študenti niečo získajú a vyhrajú, tak zároveň spolu s tým niečo získa aj základná škola. Ešte raz, veľmi pekne ďakujem, som veľmi rád, že tu v tejto krásnej zrkadlovej našej sále dnes môžete mať tento obed. Keby mi to dovoloval čas, najradšej by som poobedoval s vami, ale pevne verím, že ešte budeme mať niekedy príležitosť a ešte viac sa budem tešiť, ak sa s vami osobne stretnem priamo vo vašich školách, po mojich potulkách po Slovensku. Ešte raz, veľká vďaka, gratulujem vám všetkým a prajem vám, aby ste tu na úrade vlády strávili ešte pekný čas a tie ceny vyzerajú fakt fantasticky, dúfam, že si užijete. Všetko dobré.